bardzo dobrze. Takže aký je definičný obor funkcie, ktorá je zobrazená na obrázku? No, definičný obor funkcie, na ktorej nosí x-ové alebo y-ové? X-ové. Odtiaľ, pre ktoré x je funkcia určená od? Minus 5. Od minus 5 to? 6. 6. Štierka môže byť na WC. Seru Slavu, potrebujem od tebe pomoc. Príď a šipím sa zio. Potrebujem od tebe ukradnúť trebu knihu. Serus, kámo, počuj. Potrebovali by sme pomôcť. Treba nám ukradnúť jednu knihu. Vedel by si nám s tým pomôcť? No a jak? Nemáme problém s ničím. Len v dnešnej dobe znaš, ak to za všetko še pláci. Jasné, jasné, nie je problém. Zoženieme peniaze. Len či by si nám pomohol. Robíme všetko. Dobre. My zariadíme poplav, nie je s tým problém. Dobrý deň. Chcel by som ohlásiť únik plynu v jedálni na Technickej akadémii Hviezda Slavova 6. OK, potvrdzujem prijatie telefonického hovoru a posielame za samo vozidlo. Ďakujem, do počutia. Od jednotky po 6. Je tá funkcia ohraničená, čo sa týka ohraničenosti. Môže byť moja, z dola môže byť ohraničená, ale v pohode nie je ohraničená. Hovorí vám zástupca školy. Bol vyhlásený požiarný poplach. Prosím všetkých žiakov a učiteľov, aby opustili priestory školy. Ďakujem. Takže, chlapci, poprosím vás, počuli ste oznam pána zástupcu. Zdvihneme sa a v prvne odchádzame na školský dvor, tak ako je určený evakuačný plán. Zo zadu po hotelu cvičenie ideme a počkáme sa všetci na školskom dvore. Hlásení unikli na Strojníckej. Ach, to zase bude deň. Ajajaj, už zasa. Na Strojníckej uniká plyn, asi nejaká nehoda s potrubím. Slavo, Peter, pripravte auto, vyrážame a ja pripravím všetko ostatné. Thank you.
bola nahlasená z mojej strany. Bol to len plyn. Ďakujem, že ste odstranili poruchu. Dovidenia. Čau, čo? Čo? Podarilo sa? No jasne, že. No ale najprv peniaze, až potom no, teda kniha. No, z ruky do ruky. No, výborné. No, ešte na odmi. Díky, díky. Díky moc. Aj my ďakujeme. Díky. Servus. Thank you.